Želám vám krásnu a požehnanú sobotu. Dnešný príbeh pre deti bude mať niekoľko častí. Samotný príbeh bude niekde v strede, neskôr sa k nemu dostanem, ale predtým vám chcem povedať ešte nejaké veci. Viete o tom, alebo všimli ste si, niekto z vás, že naša rodina minulý rok bola na Rail Tour Family, že boli sme zapojení na Rail Tour Family. Viete o tom niekto? A takže myslím, že v tomto zbore úplne Rail Tour nemusím predstavovať, ale poviem to len tak pár vetičkami, keby to náhodou zo záznamu počúval niekto, kto o tom nič nevie. Rail Tour je vlakový závod, kde týmy dobíjajú rôzne zaujímavé miesta v Českej republike a používajú na to len svoje nohy a koľajové vozidla, čiže vlaky, tramvaje a tak ďalej. No a minulý rok vznikla novinka Rail Tour Family, kde je to všetko prispôsobené pre rodiny s malými deťmi, takže sa môže pripojiť takmer každý. No a viete niekto, ako sa volal náš tím? Aké sme mali názov? Viktorka môže poradiť. Čože? Tesne. My sme boli jahodový tím. Tak, no a skôr než... Proste by som vám chcela ešte povedať, že skôr než začal tento rodinný závod, než odštartoval, tak sme sa niekoľko tímov stretli a mali sme taký dobrovoľný neoficiálny začiatok v Olomouckom zborečku a mali sme tam detskú bohoslužbu. No a ja som mala za úkol si pripraviť príbeh pre deti, tak ako mám teraz tu. A predstavte si, že keď som to tam hovorila, tak už vtedy som veľmi myslela aj na vás. A moc som dúfala, že niekedy budem stejný príbeh môcť povedať aj vám v tomto našom šumperskom zbore. Takže dúfam, že aj keď nikto z nás asi v najbližších dňoch nebude vyrážať na niekoľkodňové dobrodružstvo po Česku, tak dúfam, že aj tak nás bude príbeh baviť a možno sa niečo nové aj dozvieme. Takže žiaden vlak by nemohol jazdiť, keby nemal pod sebou dve koleje, ktoré ho držia a vďaka ktorým všetko správne funguje. Takže sa teraz budeme rozprávať hodne o kolajniciach, o kolejích. Chcela by som vám povedať príbeh o dvoch kamarátoch. Ale uvedomila som si, že sa tento príbeh nikdy nemohol stať. A keby sme sa ním chceli inšpirovať, tak by to bolo veľmi nebezpečné. A tak teda, než vám ten vymyslený príbeh budem hovoriť, než vám ho budem môcť porozprávať, tak sa najskôr musíme naučiť, ako sa máme chovať pri kolajniciach. Takže, pretože vlak je hrozne ťažký, rýchly, nebezpečný a nie je to vôbec zábava, keby niekto z nás pod neho spadol. Takže poďme na to a pozrieme sa na bezpečnosť pri kolajách. Takže, pozrite sa na naše holky. No, kde to sú? Je to v poriadku sa takto fotiť na kolajniciach, alebo takto? No, čo myslíte, bolo to od nás rodičov zodpovedné takto kvôli fotkám riskovať životy našich holčičiek? Čo myslíte? Nebolo. Máš pravdu. Takže, takto do kolajnic vôbec nie je bezpečné vchádzať a zdržovať sa tam. Ale ja vám niečo prezradím. My máme Viktorku, aj Baronku, aj Honzíčka moc radi, takže by sme vôbec neriskovali ich životy. Takže pozrite sa na tieto ďalšie fotky. Prvá sada bola z mestečka Bříza, druhá bola z mestečka Koričany a obe sú to proste bývalé nádražia, kde už vlaky nejazdia. A aj keď sme si tam urobili pár fotiek, stále sme ešte pri tom dávali obrovský pozor. Takže prvý bod, dôležitý. Prvé pravidlo bezpečnosti na kolajách je poslúchajte rodičov. Keď vám niekde zakážu ísť, tak proste vedia prečo. A je to hlavne preto, že vás majú radi a nechcú, aby sa vám niečo stalo. Druhé pravidlo bezpečnosti, ktoré si teraz prejdeme, je poslúchať značky. Mám pre vás pripravených pár obrázkov a budem rada, keď spolu dáme dokopy, že čo tie značky znamenajú a kľudne môžu pomáhať aj dospelí. Takže pozrieme sa. Čo znamenajú tieto značky? Vie niekto? Vláčik. No. Tak, jak sa oficiálne volá táto značka? No.
Ja to tak všetko neviem, takže ja budem mať ťahák. Jo. Železničný přejezd se závorami je to prvé a železničný přejezd bez závor. Tak. Takže tam vieme, že tam niekde chodí vlak a my chceme prejsť cestu a tak ďalej. Tak, čo znamenajú tieto nejaké kríže? Krížiky tu na. No. Takže, volá sa to výstražný kříž pro železničný přejezd. Jednokolejný a potom vícekolejný. Takže keď tam sa k tomu budeme blížiť a uvidíme takto jeden, tak vieme, že tam jedna kolej, jeden pár. A keď je viac, tak vieme, že viac, takže musíme dávať ešte o to viac pozor, lebo tam môže zo všetkých strán križovať úplne. Nie, preháňam, ale proste dávať pozor. Tak, čo znamenajú tieto cedule? Bagruje bagr. Neviem, či tam bagruje bagr. Ešte raz? 80, 160, 240. Výborne. Takže podľa počtu pruhov vieme, ako ďaleko ten prejazd je. Super, výborne. Čo znamená toto? Kto viete čítať, tak ste vo výhode veľkej. Takže, prosím. Výborne. Přechod přes koleje zakázán, áno, zákaz vstupu do kolejiště. Takže kontrolná otázka, jak sme pochopili značku, môže sa toto stať? Nemôže, nesmieme. Zákaz. Jo, nie je to v poriadku, jo? Takže keď je to obzvlášť, keď tam je veľká cedula zákaz, tak to by bolo teda ohrozenie života. Jo, super. A takže keď máme, takže čo toto? Je toto v poriadku? Môžeme použiť takúto vec? Čo to je? Na nástupišti je, buď sú tam tie koleje a niekto ide skrz, to je špatne, ale keď je tam podchod, tak môžeme použiť podchod. Tak toto je správne. Dobre. Alebo takáto vec. Čo je toto? Tak to už je ten přejezd a tam sú rôzne veci, rôzne signalizačné zariadenia, zabezpečovacie zariadenia svetelné a závory. Výborne. Takže môžeme tady prejsť? A čo takto? Môžeme tu naprejsť? Ne. Dobre. Tak, a aby sme si to teda ešte znova skontrolovali všetko. Takže, ideme sa pozrieť na ten přejezd. Potrebujeme na to zrak a sluch. Čiže naše oči a uši. A teraz moc vás, deti, prosím, budem potrebovať vašu pomoc. Predstavte si, že ja prichádzam k tomuto přejezdu nejakému a počujem cinkanie. Tak, počujem cinkanie. Môžem ísť cez ten prejazd? Ne. Dobre. A vidím, že tam bliká červené svetlo. Môžem ísť? Ne. Správne. Dobre, nemôžem. A čo, že bude takto závora? Dobre, vy ste šikovní, skvelé, takže tak, nemôžem. Ale teraz skúsime inú situáciu. Prichádzam, počujem ticho. Nepočujem cinkanie. Môžem ísť? No, to je komplikovanejšie. Ešte nemôžem ísť. Ešte nemôžem. Kúkam a vidím, že biele svetlo bliká, alebo svieti, neviem. Môžem už ísť? Ešte nie je stále vyriešená tá závora. A teraz je závora hore. Môžem ísť? Tak, hurá. Už sú splnené všetky tri, jo? Keď predtým je zakázaná čo je len jedna, nesmiem ísť. Ale keď sú všetky tri. Ale ja ešte pôjdem o krok ďalej. Ešte chcem povedať. Čo by sme ešte mohli urobiť? Je tam ešte jedna posledná kontrola. Takže nič necinká, nebliká červené svetlo, závora je hore. Prichádzame tam, pozrieme doľava, doprava. Není vlak, tak môžem ísť. A už je to bezpečné. Tak, a posledný tretí bod, tretie pravidlo, ktoré som vymyslela, je poslúchať žltú čiaru. Tak, chcem sa vás pýtať, zdvihnite ruku, kto ste už niekedy si všimli na nástupišťach túto žltú čiaru? To ste všímaví, aj dospelí si všimli, jo. Tak, a čo tá čiara asi tak znamená? Chceli, aby mali pekné nástupište farebné?
Ja si teda fakt myslím, že to je taká pomoc pre nás, aby sme vedeli, kde nesmieme byť, keď sa blíži vlak hlavne, kde je bezpečné stať. Takže zapamätajte si, že proste poslúchať žltú čiaru, neísť za ňu. Tak, a keď už teraz konečne vieme všetky pravidlá, keď už vieme, na čo máme dávať pozor, čo je správne a čo nie je správne, tak už s kľudným srdcom vám môžem povedať ten príbeh. Takže, boli raz dvaja kamaráti, ktorí sa volali Karlík a Davídek. A dohodli sa, že pôjdu na dlhý výlet. A zvolili si cestu po kolajách. Takže ja vám prezradím, mali šťastie, žiaden vlak zrovna nešiel, takže sa im nič zlé nestalo. No a Karlík šiel celú dobu po ľavej strane, Davídek po pravej a povedali si, aha, tam vpredu, tam sa kolaje spájajú, stretneme sa na tom mieste, kde sa spoja a možno tam bude aj niečo vzácne, možno tam bude nejaký poklad. Tak. A tak šli a šli a šli, jeden deň, druhý deň, nič sa však nezmenilo, kolaje sa stále nestretli, nespojili. No a v tom sa stalo niečo zvláštne. Jo, a nič tak. V tom sa stalo niečo zvláštne. Davídek sa pošmykol a spadol. Takže uklouzol a spadl. Tak. A Karlík si hneď všimol, že vedľa neho už nikto nekráča. Podal ruku kamarátovi a zdvihol ho. Tak. A v tom momente, keď sa ich ruky dotkli, tak oni si uvedomili, prečo sme sa chceli stretnúť tam ďaleko, keď sme boli celú dobu spolu. No a potom sa otočili a zistili, že kolaje sa spájajú aj ďaleko tam za nimi. My sme to prešli už. My sme to miesto už prešli. No ale už vieme, že nemusíme sa už nikam vracať, ani ísť dopredu, lebo presne tu a teraz je miesto nášho stretnutia, pomoci a priateľstva. Všetko vzácne je už tu. Tak, a teraz nejaká aplikácia. Toto bol totiž to taký ako základný príbeh. Už z neho sa môžeme niečo priučiť. Ale ja som chcela ísť ešte o trošku ďalej a chcela som vám ukázať, akú duchovnú rovinu som našla pre náš život. Kresťania po celom svete sa už moc tešia na nebeské kráľovstvo. Tešíme sa na stretnutie s Pánom Ježišom, aj Honza sa za to aj modlí, všetci sa modlíme, verím, ale proste akoby dneska to ešte zaznelo. Raz v budúcnosti proste máme sa na čo tešiť. Je to dobré modliť sa. Takže tam niekde je niečo vzácne. A zároveň však vieme, že nebeské kráľovstvo je už tu medzi nami. Cítime ho, keď máme radi jedni druhých a Pána Boha tiež už môžeme stretnúť teraz pri modlitbe, pri čítaní jeho slova, Biblie. Takže by som chcela, takže to je to Božie kráľovstvo už u nás tu. Takže by som chcela na záver prečítať 2 veršiky z Biblie, konkrétne z Lukášovho evanjelia 17, 20 až 21. Keď sa Ježiša farizei pýtali, kedy príde Božie kráľovstvo, odpovedal im. Príchod Božieho kráľovstva sa nedá spozorovať. Ani nepovedia, hľa, tu je, alebo tamto je, lebo Božie kráľovstvo je medzi vami. Takže môžete na to myslieť, keď pôjdete okolo alebo cez kolaje, že je dôležitá pomoc a priateľstvo a že nebeské kráľovstvo môžeme zažívať už tu na zemi. No a ja by som ešte chcela pridať také krátke pozvanie a prosbu o modlitby. Ak budeme zdraví a všetko bude v poriadku, tak náš jahodový tím tak plánuje vyraziť na závod aj tento rok. Neviem, či ste niekto uvažovali o tom, že by ste založili vlastný tím, ale moc vás k tomu pozývam. Je to určite veľká výzva a dobrodružstvo. No a tento rok, tu je pozvánka, tento rok je to teda až v ďalekých Čechách a sami nevieme, ako to budeme zvládať, ale tešíme sa, že to skúsime. Ale každopádne, čo chcem povedať? Či pôjdete alebo nepôjdete, chcela by som vás poprosiť o modlitby. Nie za náš tím, nie za jahodky, ale za všetky týmy a za celý závod. Aby sa nikomu nič nestalo, aby to bol vzácny čas pre rodiny s deťmi, lebo to je zmysel toho závodu Family. Aby sme mohli budovať aj krásne priateľstvá naprieč rodinami, naprieč týmami. A tiež prosím modlitby aj za tú ďalšiu detskú bohoslužbu, ktorá bude v Plzni. Keď môže osloviť srdcia všetkých, ktorí tam prídu, tých, čo Pána Boha už majú radi, ale aj tých, ktorí Pána Boha zatiaľ nepoznajú, pretože máme tam aj takých.
No a Rail Tour je proste za nás akcia, v ktorej máme s Honzíkom srdce a sme Pánu Bohu moc vďační, že si používa aj túto vlastne športovú aktivitu. Takže ďakujem vám za podporu. A pre deti mám ešte nejaké omalovanky, ale kľudne mi môžete namalovať aj sami čokoľvek z príbehu alebo nejakú dopravnú značku, proste čokoľvek. Ďakujem.